Príjemný útorkový podvečer želáme z Prešova všetkým fanúšikom ľadového hokeja na Slovensku, zvlášť tu na východe. Stretnutia, tu je Viktor Fekiač a prvý náznak možnosti. Jeho prihrávka a v zapäti strela. Bortňakovo zakončenie a bez palov musel zasahovať a pasívne skóre 5-9. Bortňáková prihrávka do vyloženej príležitosti, v ktorej bol Mešár a bol faulovaný. Vyhodiť puk z pásma, už sú však piati na ľade a toto bol pekný. Halama puk minul a je tu protiútok dvaja proti dvom, ktorí domáci obrancovia zvládli. Čoraz viac sa blížia Popračania k domácej bránke. A teraz zakončili svoje snaženie gólom z Kokana, takže využitá presilovka na strane hostí. Tam sa práve snažil Bortňák cloniť domáceho brankárovi Charbonneau. Uvidíme, čo dokáže. Vyrovnáva na 1-1. Pozerám, už to nebolo vo vlastnom oslabení. Posunutá hostujúca bránka, ale 4 proti 5. Teraz je tu ďalší protiútok Prešovčanov. Charbonneau. Ďalšia jeho strela. Jokinen nedorážal. Nehrá, pretože Janko Sikora oslavil 14. septembra tiež narodeniny. Dokončí myšlienku až po tejto akcii. Bez palov, dobre pozične pri žrdi. Tak čo, Lalík skôr pri puku. Toto je príležitosť, ktorú mal Šimún. Handlovský s pukom na hokejke. Je tu protiútok Popračanov. Priestor medzi kruhmi a pravá žrť. Nikitu Bezpalova a zbytočne Rimša. Rimšová strela. Znova Basaraba. No a v zápäti sa do neho pustili domáci obrancovia. Ulrichová strela. Do konca druhej tretiny a toto je gól. Jeho autorom Ulrich. A Nikita Bezpalov sa bude musieť z tohto okamihu. Znovu aspoň takúto informáciu mi narýchlo pred stretnutím poskytol. Mal sa aj. Tu pre zmenu Prešovská 23. Vyložená príležitosť, ktorú mal Čacho. Charbonneau. Rajsová dielovka, nepresná. Lalík. Tomek neudržal. Nie je to gól. Až v tejto chvíli je Bortňák na ľade. Charbonneau. Jeho strela. Nie je to gól. Rajs. Do masky Tomeka, ktorý ostal ležať na ľade. Áno, toto. Prihrával pred bránku. Tam dvaja Prešovčania, ale nikto nezakončoval. Krasničan spoza bránky, pred bránku. Nie je to gól. Turan. Ani toto nie je gól. Porušená bránka. 2 minúty pre jedného z Popračanov. Z ľavej strany, ktorá ale minulá cieľ. Rajs. Gól. Vyrovnané 2-2. Potrestaná využitá presilovka domáceho celku. Bialončík, prihrávka pred bránku. Rimša strieľa backhandom a je to gól.
Nevýrazný puk. Nakoniec predsa len skončil v domácej svätyni. Tretí gól. Lenže klíma padá a hostia dávajú pohodlne z hokejky Patrika Svitanu. Štvrtý gól, 11 sekúnd pred